Seva u druhém díli. Vás pozdravuje Asymetrik 89. Našetrili jsme sebe troška, ideme potom do 81. hlavu. Teraz ideme vytuniť sebe troška auto. Dáme tento. Pak boky, rozmýšľame. Nie. A to dáme toto, potom má byť offroad auto, to podotýkam, takže čo najviac, že by to vyzeralo jak offroadiak. Asi toto dáme. To má vyzerať jak offroadiak. Dáme kabriolet. Máme to tak krajšie. Máme to. Dali by sme ho do modrej. Sivej. Kapota biela. Ďalej. Tiež tej istej farby. A pružiny červenej. Kolesa. Máme tieto. Dáme čierne zatmavenie, potom dáme tieto ratráky na kolesa, tak to vyzerá. Dopredu dáme tieto ratráky. Ďalej tu. Hop. Dáme sieťky. Bol tento. Kapota. Máme tento polep. Ďalej go. No, malo to byť offroad auto. No. Vyzerá to jak skoro jak offroad auto, ale proste nemôžem sa stiažovať, je to dokonalé auto. Skipneme. Potom ukážem to druhé auto, ktoré som predtým skladal. Report. Super. Ideme na ďalšie. Tentokrát ideme na tretie už auto. A to dostali sme Porsche. No a nám padne co? Na Porsche 911. Spin. No co nám padne? Drift. Offroad. Alebo nie. Toto neviem. To mám poprvý. Zavodňácky. Zavodné auto to je. OK, preskipujeme sebe rozhovor. OK. Teraz vám ukazujem. Tu je moje prvé, druhé. A teraz sme na tretím. Takže môžeme dávať už. Začať so všetkým, čo potrebuje. Zajtra vyjde ďalší možno diel, takže sa tešte. Nezabudnite stiahovať túto hru a
A keď ma predbehnete, tam mi dajte vedieť na Instagram. Nie, srandujem. Instagram ešte nie. Instagram vám až neskôr poviem, keď budem mať viac odberateľov než 10, takže prvé na aspoň takých 100 keď budem mať 100 odberateľov, tak dám už svoj Instagram. Uvediem svoj Instagram a som zvedavý, že kto bude medzi prvými. Zatiaľ začneme hrami. Vidíme, jak toto autíčko dopadne. Zase sebe trošku našetrím, tentokrát viac. A uvidíme toto. Interiér preč. Pre všetko rozobereš. Farba preč, šúchať. Ešte máme 255 blatníky. Toto by som dal asi. Tak to vyzerá. Viac sedí tento. Aha, 90, dáme to ten zas. Tak toto dáme. Toto dáme tu dozadu, to vyzerá dobre. Nie, toto. Si. Ale bude teraz vyzerať. Zahrajeme, uvidíme, dáme sebe toto, dobre, máme to. To samo. Waste. A som myslel, že to dostanem ku sebe, nevadí. A máme to pri sebe, aktivujeme a je to tam trošku viac zničené. Tak pomohlo. Teraz vyčkáme, dokým to všetko pozničuje. Hotovo. No. Bum, explózia. Zase počkáme. Lietať. Bum, explózios. Máme. Hotovo. Easy, keď dostaneme 50 sa mi zdá. Áno, nám treba 90, tak ešte jednu hru zahráme. A potom budem šetriť, že by mohol som mať 2 rastéľo. Aktivujeme bum. Toto aktivujeme. Spojíme, aktivujeme bum. Máme, ešte trošku. Aktivujeme bum. Easy peasy. Let's go. Ideme kúpiť tamto ďalšie. Tešte sa, že jutro vyjde ďalší diel. No, uvidíme, či sa dohodneme. Takto. Fajne. Jutro sa tešte na mňa. Čus.